Ahojte moji milí, vitajte znova a opäť pri ďalšej epizóde môjho podcastu. Zdá sa, že podcasty nahrávať mi naozaj ide a baví ma to a vyzerá to tak, že naozaj je to pre mňa tá najvhodnejšia forma. Každopádne, aby som sa vyhla siahodlhému úvodu, asi viete, že na to mám teda veľmi dobré schopnosti, tak dnešná téma bude znova témou, vy to už viete, lebo to vidíte v názve dnešného podcastu. Každopádne, aby som ju vhodne uviedla, tak sa budeme rozprávať a poviem vám z takého môjho uhla pohľadu, prečo je práve chôdza taká veľmi dôležitá pre náš život. Chôdza, alebo teda respektíve tá dnešná časť, ktorá sa bude týkať tej chôdze, patrí medzi také pomôcky, ktorými sa dá dosiahnuť lepšia rovnováha v živote. Mnohí psychológovia opisujú chôdzu a mnohí psychológovia vám ju aj poradia ako jeden zo spôsobov, alebo jednu, aby sme boli v slovenčine korektní, ktorými si dokážete navodiť, zharmonizovať vašu psychiku a dokážete si vlastne vyladiť tú vašu psychiku. Pre mňa je zároveň chôdza spôsobom, ako prichádzam na nové nápady a nie som v tomto podľa mňa jedinečná na tejto planéte, tak toto funguje v prípade asi všetkých ľudí. Veľakrát, keď nevieme vyriešiť nejaký problém, tak tá chôdza nám práve pomôže. Ako som k chôdzi prišla ja, prečo ju robím, čo si o nej myslím a tak toto sa vám pokúsim zhrnúť v dnešnej epizóde. Takže si pohodlne sadnite, ľahnite, neviem, kde to počúvate. Tým, že je to podcast, tak viac menej si to môžete počúvať kdekoľvek. No a započúvajte sa do dnešnej témy. Úvodom by som chcela povedať, že chôdza je pre mňa niečo, čo veľmi milujem. Ale ja špecificky milujem chôdzu v podobe prechádzania sa niekde. Pretože chôdzu môžete praktikovať kvázi kdekoľvek. Môžete praktizovať nejakú rýchlu chôdzu, môžete milovať chôdzu v prírode. Ja sa budem tu špecificky rozprávať o prechádzkach. Chôdza, prechádzky, to si myslím, že je to isté, predsa len za chôdzu asi nemôžeme považovať presun z jednej izby do druhej, ale ja naozaj milujem prechádzky, takže dôvod, kvôli ktorým ja chôdzu alebo prechádzky vlastne robím, nie je ten, že by to bolo moderné, nie je ten, že by som sa to dočítala, alebo že by mi to bolo proste poradené ako niečo, čo mám robiť, ale je to preto, že to robím naozaj rada. Pre mňa sú prechádzky spojené zároveň ešte s ďalšími rôznymi benefitmi. Ako náhle tam idem, viem, že sa vrátim sviežejšia, naozaj tzv. Zharmonizovaná, vybalancovaná. Akýkoľvek stres mám a špecificky po takej sedavej práci a po mojej práci je veľmi dôležitá takáto balancujúca činnosť, pretože keď máte prácu, v ktorej len sedíte, tak logicky potrebujete potom nejaký typ pohybu a pre mňa je práve tá prechádzka taká veľmi dôležitá. Zároveň je to ďalšia vec. Ja sa rada tzv. Túlam, objavujem nové uličky, hoď obchádzam tú istú lokalitu aj 20-30 krát, alebo ja neviem už po koľký krát. Keď som bývala ešte v Bratislave v Petržalke, tak Dražiak som mala obídený, ja už neviem koľkokrát, naozaj počas korony to bola moja hlavná destinácia. No ale za každým som si tam našla akoby niečo nové, vždycky som sa vedela lepšie zapozerať na niektoré uličky, všimať si niektoré byty, detaily, sledovať tých ľudí a tak ďalej. Takže ja tu mám takzvané také akoby Sherlock Holmes, hej. Ja to tak trošku skúmam, objavujem, čiže robím si z toho takú nejakú môj vlastný proces. A veľmi ma to baví vždy, keď niečo nové objaví. A verte, že vždy niečo nové objavíte, aj keď by ste chodili stále tou istou trasou. Samozrejme, ja to robím úplne intuitívne, respektíve tak, ako sa mi nejako chce. Čiže ja si nevytýčim trasu nejako vopred, ale ja tú trasu viac menej tak nejako v priebehu tej cesty mením, hej. Zacítim, že tak táto ulička, ňou som už dlho nešla, tak idem, alebo táto sa mi zdá zaujímavá, alebo tu som ešte nebola. Pre mňa najlepšie, keď ma presťahujete do novej zóny, do novej oblasti, alebo sa v nejakej novej oblasti nachádzam, tak toto je pre mňa úplne best a naozaj to milujem. Takže to je ďalšia vec. Ďalšia vec, neviem, či teda naozaj je to tým, že som taký ten tvorivý človek a mám teda tých množstvo rôznych takých typov, nápadov a tak ďalej, alebo proste celkovo to tak je u všetkých ľudí, to mi určite dajte vedieť, či je na vás má chôdza taký vplyv, že viete vlastne veci vyriešiť. No, za mňa počas chôdze a počas spánku sa nám rodia akoby nové nápady a myšlienky naozaj asi najviac a najrýchlejšie.
No a zároveň chôdzu a prechádzky môžete spojiť aj s nejakými ďalšími ľuďmi. Hej, mne sa veľmi dobre prechádza s kamarátkami, prechádzame sa a zároveň sa rozprávame, hej. Čiže zase sa vlastne dozvedám niečo nové a zároveň pri niečom, čo mám naozaj rada. Môžete to spojiť aj ako v romantickom štýle, čiže prechádzať sa s partnerom. Z mojej skúsenosti nie každý partner miluje práve takéto typy pohybu, ale zase tu si treba spraviť, čo vyhovuje vám. Hej. Tak ak váš partner by nebol úplne na to prechádzanie sa vždy, no tak môžete ísť aj sama, alebo môžete ísť s nejakou kamarátkou, ak máte psa, môžete ísť so psom. Myslím si, že tých variant toho, ako vlastne sa môžeme dostať von, je veľmi veľa. Mnohí ľudia sa ako keby tak zdráhajú a hanbia, že nepôjdu von sami, že to bude nejaké divné a tak ďalej. Ja sa musím priznať, že mne 90% mojich prechádzok tvorí moja spoločnosť, ja sama. A to musím sa priznať, že ja to veľakrát robím tak fakt, že cieľene, že naozaj ja to počas tej korony som sa na to tak nejako navykla a nevidím na tom absolútne nič zlé, hej, akože to, pokiaľ sa netúlate sama večer po tmavých uličkách, jasne, rozumieme sa, ale akože myslím si, že neviem na tom a priori absolútne nič divné. My ľudia sa bojíme veľmi veľa vecí robiť sami. Bojíme sa ísť sami do kina, bojíme sa ísť sami sadnúť si niekam na, ja neviem, na čaj, alebo sami do reštaurácie, pretože to bude vyzerať divne. Ale nič na tom divné nie je, to len taká nejaká, také to, že sme zvyknutí na takéto pekné pozlátko toho, že všade s nami niekto musí byť. Nemusí. Samozrejme je to fajn. Len tým chcem povedať, že niekedy, ak si tak chcete akoby, ak sa budeme držať tej prechádzky, ak si akoby tak chcete utriediť vaše myšlienky alebo zresetovať tú hlavu, tak vtedy je fajn byť sám s vlastnými myšlienkami, lebo ak vám do toho začne niekto niečo rozprávať a keď sa, musím sa priznať, že vtedy, ak potrebujem sa sama vyladiť a som s niekým, kto mi ešte niečo svoje rozpráva, tak prídem odtiaľ. Neprídem naladená dobre, ale prídem vlastne vyčerpaná z tej prechádzky, že nebude to mať taký efekt. Ďalšia vec, ak máte deti, hej, tak tam asi, ono pri deťoch sa asi podľa mňa viac učíme práve týmto prechádzkam, lebo deti ten pohyb naozaj potrebujú, deti naozaj nemôžu byť zatvorené vo vnútri a deti vás budú veľa ťahať vonku a deti nerady sa vracajú dnu, keď už niekde von sú, takže všimnite si, že keď to prospieva im, tak musí to prospievať aj nám. Samozrejme, dospelý človek zavalený prácou do 5. 6. Boh vie koľkej, na to nemá toľko času a veľakrát musí potom prioritizovať, hej, že určiť si tie priority, že čo teda spraví, ale pre mňa je prioritou číslo 1 vždy prechádzka minimálne hodinku. Už sú aj rôzne terapeutické sedenia prevádzkované práve prostredníctvom prechádzok. Nedávno som jednu z častí môjho milovaného obľúbeného podcastu Nevyhorený, ktorý vám určite tiež odporúčam a ktorý rada počúvam, tak nedávno som si pustila takú ich staršiu časť, kde sa presne rozprávalo o tejto chôdzi a tak mi to dosť dobre nahralo do karát, pretože ja to vlastne hlásam už roky. Ale musím sa priznať, že mi to nájdete to vlastne, myslím, aj medzi mojimi odporúčaniami v rámci zdravej spánkovej hygieny, pretože aj ja sama som vlastne k tomuto odporúčaniu prišla takto, ale ja som už aj predtým mala rada pohyb, len teda pohyb vo forme chôdze. Ono to pre vás možno znie tak, že ja sa tam budem prechádzať, veď to ja nevypotím žiadne proste, ja neviem čo, už teraz neviem, nerozumiem sa do cvičenia až tak do veľkých detailov. Jasné, ten aktívny pohyb, hovorím, vždy si vyberte z pohybu, čo chcete, ale chôdza je špecificky, terapeuticky veľmi dobre hodnotená a zároveň je to najprirodzenejší typ pohybu, pretože všetko ostatné sa musíme nejakým spôsobom naučiť, každé cvičenie má tiež určitú svoju techniku, ako tak v poslednej dobe zistujem, lebo trošičku som začala behať, nie veľa, nemyslíte si, ale akože nie, vytrvalostný beh je pre mňa ešte to také zvládnutelné. Ináč je pre mňa ten najlepší typ pohybu asi tanec. Každopádne, aby som nestratila myšlenku, mám pocit, že som ju už aj tak stratila,
tak zistila som, že vlastne aj pri tom behu človek musí tak trošku ovládať techniku behu, ako dávať ruky, ako dávať nohy, aby vás neboleli kolená, ako vlastne to chodidlo tam ukladať na tú zem, aké tempo zvoliť a teda, čiže nie je to úplne také, ale tá chôdza je ešte v tom jednoduchšia, že tam vôbec nemusíte rozmýšľať, čo robíte, hej, to ste sa raz naučili ako malé dieťa a už to proste robíte tak automaticky, že je to pre vás veľmi jednoduché. No už tak, myslím si, že moja mám taký pocit, že to, čo som vám chcela k chôdzi povedať, som vám povedala. Rozhodne odporúčam tej prechádzky praktizovať, neobchádzať ich, špecificky, ak máte sedavé zamestnanie. Ale ja si myslím, že ono to prospieva každému. Vidíte, chvála Bohu, aj starších ľudí, hej, dôchodcov rôznych, ako naozaj robia prechádzky ako jednu proste z takých príjemných činností. Prechádzky vám odporúčam, dajte mi vedieť, čo si o to myslíte. Určite to nepatrí medzi tie najmodernejšie typy pohybových a športových činností, ktoré sa zaraďujú medzi nejaké najfancy a najtop. Každopádne pre mňa je dôležité a toto vám odporúčam na záver ako poslednú vec, aby ste sa zase snažili riadiť sami sebou a tým nie, čo je moderné a čo je trendy, ale tým, čo je pre vás vhodné. A to pri výbere asi úplne všetkého. Takže tak. No a čo dodať na záver? Asi už nič. Želám vám krásny deň. Choďte na prechádzku a za mňa ešte dodávam, že by mala byť naozaj dlhšia. Pretože osobne mne prechádzka kratšia ako polhodinka nezaberie až tak. Nemá to ten efekt. Takže tak, ľudia, hýbte sa, prechádzajte sa, harmonizujte svoje telo, pretože ten každodenný reset naša psychika potrebuje. To je vlastne aj jeden z dôvodov, prečo vlastne spíme. Takže tak, no, majte sa krásne a znova niekedy inokedy.